Čaute fanoušci MMA, já jsem Marcel, mám tady dneska speciální hosta a tím je? Attila Beck, ahojte, čau. Ahoj Attilo, vidíme se po třech měsících. Ano. Co máš nového? No a mám, že som sa troška zmenil tým, že som začal naozaj sa sústrediť na ten zápas a už pripravujem naplno, takže idem za tým môjim cieľom a robím už na tom na 100%. Naposledy, jak sme sa videli u vás ve Spartakusu, tak si teprve začínal tú prípravu. Jak je to ťažké pro takého zápasníka sa dostať znova do toho tempa a s tým spojené starosti? No nie je to akože úplne ľahké, ale ani môžem povedať, že úplne ťažké tým, že vedel som, že do čoho idem, vedel som, že čo na mňa čaká a vlastne na konci toho tunela je to svetlo, takže proste viem, že čo musím prežiť, aké prekážky prejsť a vlastne viem, že čo som podpísal, takže som v hlave vysporiadaný chlapec a idem za tým na 100%. Minulý týden ste mieli speciálny kemp v Bratislave, byl tam Jirka Procházka, môžeš nám k tomu niečo říct? Co si z toho vzal, aké to bolo trénovať s Jirkou? No a Jirkou bol trénovať veľká čest, že proste bol tam, že vlastne on sa pripravuje tiež na svoj zápas a mal som čest s ním trénovať 2 dní, možno ešte aj dojde, ešte sa s ním stretne budúci týždeň, ale jak s Jirkou trénovať, to je veľká vec, veď patrí do top 5 na svete, takže samozrejme není to nejaký Carlosov štýl, ale proste v hlave mi určite urobí veľký plus, keď trénuje človek s takým borcom. Protože vy ste prakticky uzavřeli celý gym, že byli tam jenom těžké nebo potěžké váhy? Ano, přesně tak, vlastně a soustředěné to bylo aj na mě a potom vlastně, keď jsem já odišel, tak na Jirku, takže bylo to všechno výborné, Ilia, náš vlastně hlavní trenér, to všechno zariadil tak, aby jsme byli spokojení a já a on. No, Jirka je strašne nebezpečný zápasník, to znamená, že nevyspytateľný štýl má, to je to najkrajšie na tom, že človek to nevie prečítať, aj keď myslí, že ho vie nejakým štýlom prečítať, tak on je taký nevyspytateľný, že nie a práve preto zaslúži, že kde je, lebo jaký je vlastne úplne iný, jak ostatný a preto tam je, kde je. Jaká je podľa tebe najväčší výzva, ktorú ti Carlos momentálne prináší? Najväčšia výzva, nič nemám také, že vlastne ja idem tú výzvu, robím tak, že podľa seba to robím všetko pre seba, takže výzvy robím pre seba a všetko ukážem, že ja na to mám, ukážem to, robím to kvôli sebe, takže ja Carlosa berem ako len jeden produkt, čo musím vlastne nejakým štýlom prejsť a vlastne to celú prípravu a všetko a ten tlak to berem, že ako výzva na moju stranu, akože to robím všetko, akože aby som bol spokojný. A myslíš si, že ta prohra s Pirátem třeba nějak nalomila Karlovi psychiku anebo strategii do dalšího zápasu? Akože určitě mu to nepomohlo do té psychiky, ale samozřejmě mě to troška zkomplikovalo tu psychiku tím, že vlastně nemůžem to připustit, že ho nějakým štýlom podcením a vlastně aj keď je medzi ľudí outsider a ja som ten najväčší favorit, čo som vlastne otočilo sa od tej doby, keď som ja mal s ním ten zápas, samozrejme, že Carlos má tie svoje kvality a to vôbec nejdem podceňovať a tú prípravu absolútne nepodceňujem a idem s tou cestou, čo som mal. Jak sa snažíš udržať motiváciu a vášeň pro tento sport a jak sa vyrovnávaš s tým tlakem, s tým spojeným? Vlastne veľmi jednoducho, tým, že tento šport robím celý život, vlastne to je šport, čo mu rozumiem najviac na svete, takže vlastne to nemusím rozprávať o nejakom vášni alebo takto a vlastne tá motivácia je určite to, jak som povedal už, že proste viem, že do čoho som išiel, prečo som išiel, takže neberem to vôbec nejak ľahostajné, že som vlastne len podpísať zmluvu, idem od zápasu, jeden zápas, dopadne jak dopadne, takže tú motiváciu berem to tak, že sám sebe ukážem, že mám na to ešte, sám sebe ukážem, že viem dať sa dokopy takým štýlom, jak som sa dal pre 4 rokmi a ukážem to sebe, mojej rodine, môjmu týmu, že mám na to. Ktoré sú podľa tebe kľúčové prvky, ktoré ti pomohli v tvojej kariére MMA? No určite, že na začiatku moje srdce, na začiatku moje chcetie, že vlastne chcem a to dravosť o to víťazstvo a vlastne ja môžem povedať sám o sebe, že som není žiadny nejaký talent, ale proste som ten, ktorý patrí medzi tým dričom a vlastne išiel som za tým, čo som chcel a vlastne to moje seba vedomie a to cieľo vedomosť a vlastne už ďalej určite moje kľúčové je moja rodina, moje manželka, moje deti, takže moji rodičia, celý môj tím, to je moje kľúčové, najbližší moje ľudia. Tým, že si teďka starší, venuješ väčší čas svojej prípravy také na regenerácii?
No tým, že som troška starší, tak môj väčší čas vôbec nevenujem regenerácii, vlastne na to som lenivý, stále som bol lenivý, takisto by som povedal, že nikdy sa neroztvičujem, nenávidím roztvičku, nenávidím stretching, nenávidím regeneráciu, ale to nechcem vôbec povedať, že to je správne, to samozrejme, že je nesprávne, takže decka, toto neberte ako príklad, ale ja som nejakým štýlom takto naučený a takto ma pozná, vie, že proste, keď idem na tréning, tak urobím, že toto dám si chrániť a hneď idem spárovať, čo je samozrejme není dobré, ale som už na to zvyknutý a vála Bohu, nič mi sa mi ešte nestalo, môže so šťastím, ale už to cítim na tele, že už je troška upotrebované, takže mám hvala Bohu pri ruke môjho fyzioterapeuta doktora Tomáša Kulana, ktorý vlastne ma dáva dokopy a hoci to mám, čo mám natiahnuté, alebo niečo ma boli, alebo niečo, tak buď dojde, alebo idem k ním na proklinika, vlastne tam ma porobia, majú všelijaké procedúry, takže som myslím, že veľmi dobrých rukách a hlavne ten človek vie, že čo robí, napísal už 3 knihy, je doktor vlastne, proste úplne všetko, keď chytí len jeden bod, ví, že čo, no vidíš, napríklad šaulínske veci, napríklad vyčom, vieš, taký bradávkové štýly a vlastne vieš, že presne čo, naozaj, že super. Takže fanoušci, vy ste mali možnosť na mém YouTube kanále položiť tady Attilovi otázky, takže jdeme na ne. Attilo, první. Můžeš nám prozradit, jak vypadá tvůj tréninkový plán v momentální době? Kolikrát denně třeba trénuješ nebo kolikrát týdně? Trénujem 10 krát do týždňa, to znamená, že od pondelka do piatku a vlastne striedam to v sredi u môjho kondičného silového trénera Miška Štepka a vlastne Bratislava u Ili. Takže vlastne takto chodívam, pendlujem a samozrejme chodívam do Spartaku Fight Gymu, kde je u nás doma v Trnave, takže od pondelka do piatku a sobotu, nedelu mám voľno. Jaké prvky třeba tréningu zařazuješ? To, čo som zaradil, to znamená kondičný, silový, sparingy, nácviky, všetko, čo k tomu patrí. Pôjdeš do zápasu s Carlosem ze stejnou taktikou, anebo niečím prekvapíš novým? To je super otázka, to by som na to odpovedal. Jasné, že prekvapím niečo novým, jak som povedal, že nebudem s ním boxovať, budem s ním zápasiť, aby ľudia nehovorili, že furt ten Attila len s ním boxuje, takže hneď idem s ním zápasiť. A použiješ v Edenu svoj Scorpion Kick? Áno, ale z boku na lenivca. To je taký pološkorpión, sa to hovorí. Half scorpion kick. Myslíš si, když niekto začne v 19 letech s bojovými sporty, má ešte tu možnosť to niekam dotáhnout? To záleží, že či začne od nuly, to znamená, že či nemá žiadnu nejakú minulosť, že bývalý zápasník, boxer alebo neviem čo, tak je to veľmi ťažké, keď úplne z nuly nejaký futbalista alebo takto, tak dá sa niekam dotiahnuť, ale musí mať naozaj že dosť veľký talent, ale môžeme pozrieť napríklad príklad od Karola Ryšavého, ktorý vlastne bol bývalý futbalista, začal MMA robiť presne myslím, že 19 alebo takto a kam to dotiahol, takže vyhral Octagon výzvu, je v Octagone, je úspešný športovec, žije s tým športom, uživuje ho tento šport, takže dá sa určite, ale to záleží, že kto je jaký. Včera na tiskovce bola docela sranda, si taková veselá kupa. Jak je proste dôležité pro zápasníka si udržovať proste tú srandu a mít fan? I u vás prostě v týmu, jak jsem byl u vás ve Spartakusu, tak prostě celý tým, tam je prostě sranda, jo, a je to úplně super. Veď to záleží na tom člověku, veď viděli jsme, že včera je možné nějaké lidi, že kteří jsou drsní, bitky, hoci jaké, já jsem stále taky srandovný a prostě mě to naplňuje a já z toho zoberem, čo já chcem a prostě mě to potěšuje, já nemůžem být drsný a čo nie som, ja nemôžem byť, robím trash talky, čo nie som, takže za mňa je to, že čo ste videli včera, čo poviem, ľudia sa smejú, ja robím zo seba srandu, ja robím z ľudí srandu, takže ale s tou mierou, že vlastne, ale keď dojde už deň zápasu, tak tá sranda ide bokom a idem robiť tú svoju robotu, ale celý život som takto nastavený. Takže díky moc, to je tady od nás z Ostravy všechno, hodne štěstí. Ďakujem krásne, majte sa. Zajímá tě zákulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.